Zase sa ku mne dostávajú screenshotíky, kde malý jedovatý chlapec za to, že som mu nedal feed, ty kokot, si bude brať moju mamu do huby. No však skús, že čo to dá. Skús, vyskúšaj ma. No, ty blbeček, keď už sa bavíme o hodinkách, tak ty máš nejakú plechovú pičovinu, čo stojí asi tak tretinu z tohoto, ktoré si si kúpil za to, že si zdedil peniaze. Ja som si ich kúpil zo svojej práce. A tie hodinky sú výročné a pozri sa na ten modul, ty idiot. Čo je v top 3 od Rolexu. Akurát štím, ako môžete počuť. A napadla ma taká vec, že vlastne prečo sa niekto snaží na niekoho nájsť špinu, ktorá neexistuje, cez ľudí, ktorí neexistujú. Ešte za pičovinu. Každý, kto ma disoval do týždňa, lízal disoval. Netrvá mi ani mesiac. Kokotí.